že za toto video nedostanem žltý dolar, ale chcem sa tu pozerať do prírody, že čo sa to bude diať a tak. A bude to trvať 180 minút, už idú, áno. Takže prídem tu, až keď skončí sa video, takže bye bye. Ktorý síce nepovažujem za nejakú múdru a efektívnu vec, ale skôr iba výsledok buzerácie európskych poslancov. A keď už menší brat Tucson umožňuje vodičovi z kokpitu otvárať a zatvárať veku batožinového priestoru, musí mať túto funkciu aj väčší Santa Fe. Adaptívny tempomat v Santa Fe má ešte jednu vynikajúcu funkciu. Funguje ako asistent pre jazdu v dopravnej zápche. Hyundai to nijak zvlášť nepredáva, neupozorňuje na to, prezentuje to ako súčasť adaptívneho tempomatu, čiže neprevára vodu dvakrát ako niektorá nemecká konkurencia. Mám nastavený tempomat na rýchlosť 50 km za hodinu, povolená rýchlosť v meste. Spomalujem. Zastavil. Chvíľu čaká a až teraz po niekoľkých sekundách mi vypíše, že na opätovné zrýchlenie, teda pohnutie sa z miesta potrebuje impuls, ktorý mu znova dám. Priblížim sa po centimetro. Chcem sa aj zapnutým asistentom pre jazdu v dopravnej zápche po centimetroch približovať autu pred sebou. Čo je fajn. Nenechá sa ošalieť. Teraz buď ticho, bo točím video o prírode. Ja som spokojný. Ľudia, na chvíľu zastavím a vám ukážem i môjho brata. Takže tu sme a vidíte tú prírodu. Môj brat sa tu nejak zbláznil, hej. On tu je, furt hraje len Roblox. Mám premium. Nie, máš onlineko. Len taký falošný brokaven a teraz nazad sa vrátime na prírodu. Kamerový systém veľmi uľahčuje život v meste a hlavne parkovanie. Pokiaľ sa chcete trafiť do parkovacieho miesta, tu máš zhruba významný priestor, kde sa a ja ťa kopnem, ale teraz je flexi pred YouTube, však točíme video a nás budú. Rozlíšenie je slušné. Už sa mi za chvíľu ľudia vybije mobil, takže musím stopnúť.